Shai la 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 la. Naša Anča maličká, rada mačka vajíčka, veľmi ju to vzrušuje, keď mu košku stiahuje. Cuca sa je preglguje, semeno ju nadrapuje, keď ho plnú hubu má, na kozy ho vyplúva. To semeno slastné je, keď jej kozy zaleje. Kurvička je z Aničky, keď si nechá do pičky zasúvať tie paličky. Kokot pičke rada má, nedie anál otvára. Anál to je diera malá, kým ho kokot neprešpára. Prešpára ho do hlbok, či jej trávil žalúdok. Zo zadočku vypadol, momentálne on vpádol. Toto Anča zjastrila, do gamby ho vrazila. Ak ho cuca, tak ho saje, pekne si ho pripravuje. Ty môj kokot maličký, musíš ešte do pičky. Vytrkať ju musíš celú, nešanuj tú kundu vrelú. A tu zrazu zmera veľa, po jebačke piča vrela, dostavil sa zázrak veľký. Ošukané sú všetky dierky, dlho veru čakala, kým orgazmus dostala. Orgazmus to zážitok je skvelý. Trasie telo, trasie diery, keby to len tušila, už by dávno zhrešila. Šajlalala, šajlalala, šajlalala. Shai la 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 la.